Tak, môj milý, a sme tu na Prátenbergu po takej dlhšej ceste polhodinovej, ale nevadí, aspoň mám takú nedeľnú vychádzku a vy uvidíte najbližší strih v vinici Sauvignon 2018, kde sú mladé sadeničky a tým pádom budete už vedieť vlastne takú kompletku od starých po mladšie až po najmladšie jedince. Tak necháme ma kráčať a za chvíľku sa vidíme tam. Tak, vážení ctení sledovatelia, sme tu. Sauvignon 2018. A tu si vyskúšame dať nejakých tých pár príkladov na nejaký ten väčší rast, nejaký ten stredný rast a nejaký ten najmenší rast a možno pár vecí popri tom, čo ma napadne. Tak poďme sa pustiť na prvý kúsok, ktorý tu máme. Vždycky, keď k tomu prídete, pozrite sa naozaj na to, akým spôsobom rastie, ako je vitálny a podľa toho sa vlastne bude odvíjať aj váš nasledujúci strih. Nikto vám presne nevie povedať, ako to máte úplne robiť, však žijeme samozrejme vo svete a je to tak fajn. Preto pozrite na to, ako to rastie a podľa toho pristupujte k samotnému strihu. Podľa môjho odhadu je toto veľmi dobrý rast. Naozaj veľmi, veľmi dobrý rast. Nie je to úplne, že totál brutál rast, nejaký, že extra bujný, ale viem si tu už predstaviť nejaké krátke zahnutie. Je tu ponechaný iba jeden letorast, ako vidíte. Bol ponechaný iba jeden letorast. A to preto, pretože sa mi pravdepodobne zdalo, že nie je úplne vhodné nechať letorasty 2. Preto, lebo pravdepodobne to rástlo nejako málo. Preto bolo lepšie jeden letorast odstrániť, čiže ísť povedzme niekedy ešte potom neskôr raz extra do sadu, druhý odstrániť, ale vďaka tomu vidíte výsledok. Ak by tam boli dva, nebolo by to úplne ono a nemali by ste už pripravený kmienok, tak ako to je v tomto prípade. Ak by som nechal dva, Boh ho vie. Takže radšej ísť, urobiť to znovu, ale budete z toho profitovať. Čiže dali ste nejaké náklady na tú prácu. No, v ďalších rokoch, pozrite sa, už človek bude môcť z toho profitovať. Není to tak vždycky, ale dosť často sa mi tento môj vzorec potvrdil. Takže ideme odstrihnúť niekde tu zatiaľ. Proste, kým si to nejako proste vytrhám von, keďže mám iba jednu ruku. A ja by som to osobne samozrejme trošku zahol, pretože je to taký väčší rast. Nie úplne do polky, ale nejako takto si myslím, že môže byť nejakých tých 5 očiek, aby tam proste bolo. Raz, dva, tri, štyri, päť. Nejak takto, ako sa to vám dá zahnúť. Môže to byť aj nejak tak, podľa toho rastu. Samozrejme, kmienok si pekne takto očistíme. Lepšie sa vám s ním bude pracovať. A odstránite hlavne tie bočné výhonky, na ktorých máte ešte extra očka. Tieto kadejaké one dáme tiež preč. Nech je pekne voľný. Teraz kontrolujeme tu spodok, odstránime trávu. Tu sa totižto herbicídy nepostrekujú. Keďže sme na Prátenbergu. Pekne si to začistíme. Zastrihneme staršie časti dreva. A máme takýto fajný kúsoček hotový, pripravený na ďalší rok. Vidíte, že aj tie interné odia sú celkom v pohode. A ako to potom nejako olámať, si budeme riešiť niekedy potom cez sezónu, keď to bude aktuálne. Tu vedľa máme ďalší kúsok. Po strihu sa k nemu vrátime. Tu vidíte presne ten rozdiel, o ktorom som hovoril, že niekedy vám to proste nevíde, aj keď necháte iba jeden,
jeden letorast v tej danej dobe. Ale to nevadí, to je proste život a príroda a je to absolútne v poriadku. Vidíte, že tá hrúbka je naozaj o ničom, preto neodporúčam, tak ako to robí veľa ľudí, nechať to tak a urobiť z toho kmienok. Neodporúčam, to budete mať problém s rastom, častokrát sa potom stane, že tie letorasty, ktoré z toho vzídu, budú eventuálne ešte hrubšie než samotný kmienok a to samozrejme logiku nedáva. To je, predstavte si to úplne, že blbovzdorne, ako keď robíte vodu, no tak z väčšej rúry musíte ísť do tenšej rúry, aby ste proste zachovali nejakú logickosť tej veci. Preto to tak nesmie byť a ja sa rozhodnem tento kmienok, opla, musím si sadnúť, jednoducho zostrihnúť na dva viditeľné očka, čiže radšej ten rok počkám, ale viem, že s veľkou pravdepodobnosťou budem z tohto kroku profitovať stabilnejším viničom, stabilnejšou koreňovou sústavou a ešte budete mať aj problém ukočírovať niekedy rast. Tak, tu vidíte taký starý kus dreva. Ten zastrihneme. Ten je už mŕtvý. Tuto tiež trošku preč a necháme dva viditeľné očka. Tu to vidíte lepšie. Jedno očko, druhé očko. Jedno očko, druhé očko, tak. Dva viditeľné očka. A potom, keď to klapne, ponecháme určite túto tento a ponecháme určite túto tento. Tento by si s týmto druhým zavadzal. Pretože pre nás bude podstatný pre tvorbu kmienku, bude pre nás podstatné toto očko. Zahýňame tam na tú stranu, preto to bolo aj takto zasadené, vďaka tomu, ako pekne vyrastie, tak bude pekne kopírovať ten roxor a nebudete mať krivé kmienky. Šajze. Je to komplikované urobiť to s jednou rukou. Ale toto očko tu zaslepím. Alebo nie, môžete to takto zostrihnúť. Čiže tu máte jedno viditeľné očko, druhé viditeľné očko. Ak by ste nechali toto tu, tieto dva očka, tie dva očka by si vzájomne zavádzali a to nechceme. Preto počítam už od tohto očka. 1, 2. Tu necháme. Tento tu bude ako záloha a tuto tento bude naša priorita. Z tohto očka totiž to budeme robiť nový kmienok. Takže tak. A dáme to naspäť. To by bol druhý príklad. Ideme k ďalšiemu príkladu. Toto je podľa môjho názoru taká grence, taká hraničná hrúbka. Ako to teda upraviť? Toto je podľa mňa taká hraničná hrúbka. A ja to v tomto prípade jednoducho zastrihnem plus minus takto. Nie viac. Prečo? Pretože ak by ste pri takejto hrúbke ešte zahli sem, tak priorita toho rastu by bola tu. Tu by vám prioritne vyrástli dobré kúsky. Ale my to nepotrebujeme, to není teraz náš začiatočný cieľ. Náš začiatočný cieľ, ako som v mnohých iných videách opakoval, je vybudovať stabilný kmienok, stabilnú základňu, z ktorej sa posuneme opäť ďalej. Preto strihnem tu a budem dávať počas sezóny pozor na to, aby tuto tieto očká boli pre mňa tie, o ktoré sa budem starať a ktoré budem chcieť jednoducho zachovať, pretože to je naša budúcnosť. Myslím, pri tomto kmienku. Zase to všetko takto ostriháme. A pekne vyčistíme aj spodok. A zastrihneme staré drevo. Robte to, lebo budete mať potom s tým menej práce. Nebude to tak zavádzať. A jednoducho
Jednoducho to proste bude aj krajšie. A to si tu na Pratenbergu v takom nebežnom sade môžeme dovoliť. Samozrejme, v bežnom sade to vyzerá trošku inak. To už ste odo mňa tiež počuli, keďže teraz robím v takom nejakom, ktorý je tam za duch. Toto je ale, upozorňujem, podľa môjho názoru a skúsenosti, podľa mojich skúseností je toto skutočne nejaká tá hranica tej hrúbky. Pod túto hrúbku by som už určite nešiel. Neprinieslo mi to nič výrazné. Neprinieslo mi to žiaden extra zmysel. Bol s tým skôr problém. Tu vedľa máme naozaj ideálny kúsok. Naozaj veľmi, veľmi pekný. Veľmi pekný ťažeň. Veľmi, veľmi pekný. Tu nemáme tiež čo riešiť. Je to v podstate pre mňa. Pre mňa osobne je to optimum. Strihnem to tu, vo výške toho Roxoru. Jednoducho to, kde presne ako to máte, si trošku prispôsobte vaše konštrukcii. Ale v tejto konštrukcii to nechávam, to strihám plus minus tu, pretože toto očko bude prioritne rásť a tuto tieto očka budú postupne rásť menej bujne. Čo vlastne chcem, lepšie sa mi potom bude vytvárať tá hlava. Nebudú zbytočne hrubé. Takže toto očko bude ako nejaká brzda a plus minus hlavu budeme budovať z týchto očiek. To už presne sa uvidí počas sezóny, avšak tuto tieto očka budú tie, na ktoré sa budeme sústrediť. Čiže pri vylamovaní necháme 1, 2, 3, 4. Eventuálne môžete nechať, ak to bude dobre rásť, aj ten 5. Ale to už uvidíte podľa toho, ako to bude rásť a ako to budete na základe vašich skúseností a pocitov jednoducho cítiť. Ja to momentálne cítim nejak tak. Opäť pekne odstrihneme, nech aj to naše srdce a duša má čo zrád, nech je spokojná. Sme totiž v takom sade. Vyčistíme. Pozrieme, či netreba niečo začistiť. Odstránime očka, ktoré tam zbytočne sú, jedným vrzom. A máme pripravený ťažník na pekný kmienok do budúcnosti. Ten kmienok, teda tento zatiaľ ťažeň, pri uväzovaní jednoducho ešte niekde tu pripevním a niekde tu pripevním, aby bol pekne rovný, naozaj je to potom. To by bol tento príklad. Tu presne som našiel príklad, keď boli ponechané dva letorasty v tej dobe pri vylamovaní. Teraz, čo s tým? Poprvé, vidíte, že to funguje naozaj ako taká brzda, keď necháte také dva. A teraz, ktorý nechať? Ktorý nechať? Pozrieme si na to, ako to podľa teórie má vyzerať. Teória nám hovorí, že hore budú strihy, rezy, staré mŕtve drevo a od spodu všetko živé, pekné. Preto tým pádom necháme tento ako kmienok. A necháme ho trošku tlkší, pretože raz je naozaj veľký, kľudne do polky v tomto prípade si ja osobne myslím. A tento tu jednoducho odstránime. No, tu je to také ťažšie, ale jednoducho odstránime pekne tu. Nad vázou nezastrihávajte to úplne dole, lebo zasiahnete potom tým odumieraním toho dreva príliš hlboko. Proste tak normálne dajte nožničky a normálne to odstrihnete. Nechávajte ale nejaké také kolíky a neviem čo. Proste pekne to odstrihnete. Nejak takto, hej? Tak pekne. A zastrihnite túto tento starý kúsok tiež preč. Ten tam totiž to nepotrebujeme. A toto tu potom použijeme na perfektné zahnutie. Tu tiež vidíte pekne ten princíp, o ktorom som pred chvíľkou hovoril.
že keď vieme, že budem zahýňať tu, na túto stranu, tak pri sadení zasadím takýmto štýlom tú sadeničku otočenú, ako keby ukazovala tam na tú stranu, kde ideme v budúcnosti zahýňať. Vďaka tomu potom tu bude mať tendenciu vyrastať oproti tomu roxoru. Vďaka tomu potom máte, vidíte tú krásnu tú plynulú líniu? Nemáte to kadejako skrútené a ja neviem čo všetko, ale pekne vám to ako keby vyrastie v náruč toho roxoru. A vy docielite takýto výsledok. To je len jeden príklad. Môže to byť krajšie, niekedy to však nemusí úplne výjsť. Ale grow styles, čiže vo väčšine prípadov, to jednoducho tak je. A teraz toto dáme preč. Bum ho, kilotína padla. To jednoducho zahnete. Keďže je tu naozaj veľmi, veľmi, veľmi dobrý rast, kľudne to môžete dať nejak takto do tej polky, jednoducho tak, ako sa vám to dá zahnúť, avšak pri vylamovaní opäť dávajte pozor a ponechajte tak 5-6. Presné inštrukcie, viac do detailu vysvetlené, získate v mojich iných predchádzajúcich videách konkrétne na túto tému, sú pekne zoradené v jednotlivých kategóriách, viete si ich nájsť. A odporúčam vám to si to aj nájsť, vďaka tomu budete totiž vedieť prečo a to je to vaše najsilnejšie brnenie, ktoré môžete mať. Poďme na ďalší príklad. Ďalší príklad, tiež kde sú ponechané dva. Schválne vám nechávam také s veľkým rastom a tam, kde boli ponechané dva, pretože tam presne si môžete otestovať vaše vedomosti. Opäť, ktorý tu nechám? Áno, všimli ste si na základe tohto, že asi, čo som predpokladal, že čo tam asi chcem nechať, hej? Nie vždy to však môže výjsť. Ale v tomto prípade to vyšlo, pretože vidíte, brzdenie veľmi dobre zaúčinkovalo, zbrzdil sa rast a vďaka tomu máme pekný, opäť pekný ťažeň, ktorý bude tvoriť pekný kmienok. Preto v súlade s teóriou, o ktorej sa dozviete k tomu prislúchajúcim z tých videí, ktoré tomu prislúchajú, viete, že odstrihnem toto staré drevo hore a odstrihnem túto tento tak normálne a vy viete, že prečo to tak je. Čak? Prečo som to takto strihol? Pred chvíľkou som to rozprával. Takže trošku bum bum bum, deng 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 deng, myslím a teraz vám to poviem. Jednoducho preto, lebo tu na vrchnej strane budú strihy a tu na tejto strane vidíte strih žiaden nie je, preto tam máte ako keby hadicu, vodovodnú hadicu bez nejakých tých blbostí, ktoré bránia toku tej životodárnej tekutiny v tej hadici. Takže skúste si to nejakým si spôsobom takto predstaviť, že prečo je to tak fajn. Prečo je to tak fajn. To odstránime, pum ho preč. Tu sme to pekne očistili od neporiadnych očiek a bordelu na trávi v tomto prípade. Toto môžeme odstrániť. Odstrihujeme blbôstky a zahneme to podľa toho, aký pocit máme, že to rastie. Môj pocit v tomto prípade bude asi taký, že to zahnem asi nejak takto. Asi nejak takto. Poďte toto. Nejako tuto to strihnem, hej. Teraz to uvidíte normálnejšie. Tak. Asi nejak takto to bude potom vyzerať. Úplne pohodičke. Tu máte jednoducho plus mínus záruku, že tu budete mať dobré letorasty, z ktorých budete môcť naozaj perfektne vybudovať v budúcnosti dobrý kmienok a hlavu. Ako, no nebudete hrdí?
No buď to takto neurobíte a nebudete hrdí, alebo to urobíte plus minus podobne a budete mať z toho fakt potom dobrý pocit. To, keď potom pôjdete do sadu, bude vaše srdce takzvané spievať a tancovať. A to stojí za to. Keď máte tú možnosť, však prečo nie? Iné je samozrejme nejaký ten obyčajný sad. Tam veľakrát sa myslí skôr na rýchlosť, profit. Ale to taký systém máme. S tým nenarobíme nič. A preto keď máte tú možnosť, robte to proste fajn, pretože prečo nie? Keď proste môžete. A dáme si ešte jeden príkladík, dobre? A potom to stopneme a ja si potom ešte také relaxačne pekne zastrihám nejakú tú kamerlu alebo dve, pretože tým pádom posledný krát, čo tu asi strihám, keďže všetko ostatné tu už moja šéfka s novým zamestnancom stihli postrihať. Takže verte mi, idem si to trošku vychutnať. Kým mám čo? Presne tú možnosť. Ale predtým dáme ešte ten jeden príklad. Tento príklad je tiež celkom fajn, tiež vidíte presne v realite princípy, o ktorých som vám presne hovoril, keď si pozriete to trebárs video znovu. Preto to už asi nebudem musieť nejako hovoriť čo a ako, preto si tomu pekne sadnem a vychutnáme si spolu tie strihy, ktoré teraz urobím a vy si to skúste v hlave skomentovať, pretože jednoducho môžete. Tak, ja v tomto prípade vidím, je to menší rast ako v predchádzajúcich prípadoch pre porovnanie, ale keďže sú tu dva, tak viem, že keď odstraním ten jeden, tak jednoducho tu bude potenciál veľkého rastu. Preto viem, že môžem nechať vyššie zaťaženie. Avšak najprv jednoducho odtrihnem ten, ktorý nechcem, ktorý je na nesprávnej strane zákona. Strihneme takto, normálne. A tiež strihneme tuto, tento starý mŕtvý štuplík. Ten tam tiež nepotrebujeme. Tak. A tuto tento chalan. Uvoľníme ho. A ja ho zatiaľ tak provizorne strihnem tu. Pekne začistím. No, pekné, pekné, pekné. A zahnúť v tomto prípade, samozrejme, v tomto prípade nemôžeme to zahnúť, teda môžeme, všetko môžeme samozrejme, ale bude fajn, zdá sa, že lepšie, efektívnejšie je v tomto prípade, keď ten rast není taký brutálny ako v predchádzajúcich prípadoch, keď ho zahneme len tak normálne, tak bajočko, hej, nie že potiaľ, alebo ja neviem, tu, ale trošku opatrne, hej, čiže v tomto prípade tu sú krátke internódia, hej, čiže preto není taká potrebná nejaká tá dĺžka. Kľudne to môžeme buď nechať takto, alebo ja v tomto prípade možno to strihnem ešte takto. To už nechám na vás. Každopádne je fajn si trošku veci zexperimentovať a nebáť sa občas zaexperimentovať, lebo inak nikdy nezistíte, že čo je správne a čo nie je správne. Nejaká tomu si vybudujete nejaký obraz, nejaká tá chyba je absolútne fajn, viete to skúsiť a vďaka tomu sa aj posuniete nejakým si spôsobom vpred a skôr si vybudujete nejaký ten vlastný gefühl, vlastný pocit a budete majstri a ešte mne budete hovoriť, že ty, čo si to tam napísal, avšak, či natočil, avšak, ak vám tieto videá pomohli, a ste teda na správnej strane zákona medzi ľuďmi, ktorí sa naučili niečo viac. Budem rád, ak mi dáte nejaký ten like, prípadne ma potešíte nejakým komentárom, ktorý prispeje nielen mne a mojej hlave, ale aj iným ľuďom a trebárs možno aj vám. Zatiaľ ďakujem, že ste ma sledovali. Zatiaľ ďakujem, že ste tu boli na Prátenbergu so mnou. A uvidím, čo ešte stadiaľto natočím.
Ale zatiaľ nič nesľubujem a zatiaľ to nechávam tak a prajem vám, teda aspoň mne zatiaľ a vám peknú nedeľu, pretože teraz tú nedeľu máme. Čaute, priatelia.